Tak Feďko som. Tak, Heňo, my často spolu rozprávame a ja som tzv. Preflaknutý ksicht v médiách, ale pýtam sa v poslednom čase sám seba, ako pamätáš si napríklad ty ešte, o čom bol náš posledný rozhovor? Ne. No vidíš, ani ja nie. A pamätáš si, o čom bol posledný úvodník Pištu Hryba, tvojho šéfa? To si pamätám. Asi bol z Chicaga. Presne tak, preto ale si to o čom bol, pamätám. to si pamätáš horšie. Nie, aj to si pamätám. Aj to si pamätáš? Aj to. Proste, toto je trošku môj problém, tej inflácie, proste reči. A niekedy mám pocit, že sa utápajú podstatné veci a keď sa aj povedia, tak zmiznú v tej inflácii proste tých zbytočnosti a nepodstatnosti. No ale keď nehovoríš zbytočnosti, tak nezmiznú. Ale obávam sa, že áno, však pozrime sa na náš rozhovor zajtra, ako bude s čítanosťou pozajtra a popozajtra. To ja už mám s tým skúsenosť, ale nie je to podstatné, o čom som chcel hovoriť. To podstatné, o čom som chcel hovoriť, je, že o niektorých veciach sa vôbec nehovorí a o skoro všetkých veciach sa hovorí iba v takzvané spriateľených médiách. My sme kamoši a týždenne moja mentálna, jak to mám povedať, komunita. A niekedy mám pocit, že by som chcel hovoriť s tou druhou stranou, že by som chcel, aby sa burlivo diskutovalo o tom, o čom premýšľam ja. A niekedy mám navyše pocit, že o niektorých veciach, o ktorých premýšľam, sa nehovorí vôbec, pretože sú to kontroverzné témy. Najmä s takým zvláštnym ostychom sa k tomu stávajú politici. Tak napríklad teraz je veľmi horúca téma Blízky východ. A počul si teraz jedno, či koaličného alebo opozičného politika v poslednom čase na túto tému hovoriť? V Čechách som občas zachytil niečo, ale na Slovensku nie. No, a pritom je to téma, ktorá je globálna, je to téma, ktorá sa nás týka, je to téma, ktorá rozdeľuje Česku, aj Slovensku, aj Maďarsku, aj Poľsku, aj americkú, akú chceš, verejnosť. A ja osobne na vlastnej koži som zažil kontroverznosť tejto témy. Ja osobne poznám príbehy vysokoškolských pedagógov, ktorí keď zašli o tejto téme hovoriť, čo si o nej myslia. Tak sa dostanú do konfliktu so študentmi a dokonca bola privolaná na jednu prednášku veľmi renomovanej znalkyne toho terénu polícia. Čiže... Bola to pani Kalhausová? Bola to ona. Čiže existujú témy, o ktorých sa s nejakým ostychom mlčí a pritom si myslím, že tu sú rozbušky budúcnosti. Za prvé, pretože sú to témy globálne a týkajú sa nás. Za druhé, pretože to je proste agenda budúcnosti a tváriť sa, že to neexistuje, je nezmysel. A za tretie, mám taký mrazivý pocit, že tieto témy, keď sa objavia na poslednú chvíľu alebo po predčasných alebo riadnych voľbách, môžu rozbiť to, čomu hovoríme dnešná opozícia, pretože tam sú tie názory, najmä v progresívnom Slovensku, veľmi pestré. Ale je to dobré, že o tom mlčíme, keď sa nás to týka. Je to dobré, že nemáme možnosť konfrontovať svoje názory proste verejne, že to robíme na sociálnych sieťach, je to narvané negatívnymi emóciami. Tak dobre to nie je. A ja som sa aj pokusil do jedného časopisu, do jedného média, o ktorom si myslím, že je úplne inde ako ja, poslať text, ani mi neodpovedali. Čiže taká tá uzavretosť, taká getoidnosť v slovenských médiách je zlá. No a potom je to taký ten pohľad z vtáčej perspektívy. Mne radi ľudia vyčítajú, že sa mi to kecá z tej Prahy. Ale tak hovoril som o jednom globálnom probléme. Ukrajina je druhý globálny problém. Životné prostredie je tretí globálny problém. A blá, blá, blá. A tým sa ja dostávam k tomu, čo je na Slovensku hit a šláger.
A to je proste... Tak existujú pre Boha problémy dnes, s ktorými sme konfrontovaní každú hodinu, ktoré majú ryzo národný charakter. Existuje niečo ako slovenská národná kultúra? Existuje niečo ako slovenská národná veda? No ale veď toto je pokrytectvo ako hrom. Toto je proste zástava, ktorou nám mávajú pred nosmi proste politickí lídri. A toto je niečo proste mimo mysu. Môžem ťa prerušiť? Jasne. Že ja som bol včera na tom behu Devín Bratislava a on sa, neviem už ako dlho, už nevolá Devín Bratislava, čo sa vždy volal, ale on sa volá Národný beh Devín Bratislava. Čiže urobili z toho národný beh, hoci tam chodia ľudia zo všelijakých možných krajín bežať. Tak to len potvrdzuje to, čo hovoríš ty. Existuje národný beh Devín Bratislava? No samozrejme, že neexistuje národný beh Devín Bratislava. Existuje národná zástava, ktorou mávajú veľmi pragmaticky proste politickí lídri na Slovensku a veľmi pokrytecky politickí lídri na Slovensku. Ale proste opäť z môjho pohľadu pražského je Slovensko taká skúmavka toho, čo sa deje vo svete. Taká skúmavka, proste také záumienok, periférny záumienok, ale to, čo sa deje na Slovensku, sa deje v Česku, v Poľsku, v Maďarsku, v Nemecku, vo Francúzsku, vo väčšom, v Spojených štátoch. No a ten celkový dojem je proste pocit úpadku, pocit krízy, pocit bezútešnosti. Ale ventilovať tento pocit úpadku, krízy a bezútešnosti v médiách každý deň, každú hodinu, proste každé ráno, keď sa zobudíš a prečítaš si, čo ten Trump zase vymyslel, proste kam to vedie. Nevedie to nikam. A to, čo má zmysel v tejto chvíli rozmýšľať, je proste teda fakt. A kde sú východiská, kde je nádej? Kde sú východiská, kde je nádej? Proste toto je kľúčová otázka a ja mám taký blbý pocit, že my vlastne nevieme, kde sú východiská a nevieme, kde je nádej. Kde je nádej pre riešenie blízkovýchodnej krízy? Nebude ona na veky? Kde je nádej na riešenie... Dobre, ale ja ťa preruším, Fedor. No a áno, ale ja si myslím, že tá nádej je v tom, že sa všetko raz zmení, ale nebude to nikdy ideálne. A takisto Blízky východ, zmení sa to, len nevieme ako. Proste to je tá nádej, že tá zmena určite príde. Áno, tak ďakujem ti, to som chcel presne povedať to, že my síce nevieme, aká zmena bude, my nevieme, aká bude budúcnosť, ale vieme, že nádej spočíva v tom, že nestrčíš hlavu pod koberec. Nádej spočíva v tom, že sa ráno zobudíš a vieš, čo chceš urobiť a urobíš to. Nádej spočíva v tom, že si večer povieš, či to, čo si urobil, bolo dobré alebo zlé, a keď to bolo zlé, ako to napraviť. Nádej spočíva v dialogu, nádej spočíva v permanentnom počúvaní tých druhých, čo ich štve, čo ich trápi, čo ich série a hľadania nejakého konsenzu, nejakého súzvuku. A toto ale, proste ja už opakujem, je možný dialog s ľuďmi, ako je Fico? No veď toto je ten problém. Je možný dialog s ľuďmi, ktorí sú ako Trump? Je možné viesť dialog s Orbánom? Čím to je, že lídri súčasného civilizovaného a demokratického sveta vyhrávajú demokratické voľby negatívnymi emóciami. A pretože sú efektívne, pretože sú účinné, pretože to marketéri proste dávajú do ich programov kampaní. Ale nepýtajme sa, prečo oni sú takí, pretože ich nezmeníme. Pýtajme sa seba, kde robíme chybu. No a podľa mňa tú chybu robíme evidentne v tom, že naše slova, naše reči, naša komunikácia, naše posolstva nedokážu mobilizovať ľudí, nedokážu ich mobilizovať v dostatočnom počte a nedokážu ich mobilizovať k akcii, ktorá má efekt. Tak povedzme si úprimne, ak je efekt
očakávaná zmena politickej klímy na Slovensku, no tak ju chceme vyhrať tým, že budeme ukazovať na nich, aké sú oni hovedá, alebo budeme ukazovať proste cestu, ktorá vedie k pozitívnej zmene. A kto sú tí lídri, ktorí to dokážu? No. A kde je ten jazyk, akým to dokážu? Áno, to máš pravdu, ale ja si myslím, že musia aj ukázať na tie hovedá, ale aj ukázať, že ako to chcú zmeniť. Obidve veci musia fungovať. A ty si myslíš, že keď ukážeš na hovedo a povieš, pozrite sa naň, že on prestane byť hovedo? Neprestane. A prestane mať voličov? A prestane mať bla bla bla? No ale nemôžeme sa tváriť, že oni sú v poriadku. Tým, že nepovieš, že sú hovedá, tak vlastne akceptuješ to, čo oni robia. Musíš to urobiť. Keď to nespravíš, no tak potom stojíme pred obrovským problémom, ktorý som možno naznačil na začiatku, pretože budeme 50-50 dnes, zajtra, pozajtra, aj popozajtra, pokiaľ si nedokážeme získať rešpekt, autoritu svojou charizmou, svojim jazykom, svojimi víziami, svojim dizajnom, pokiaľ budeme ako oni, tak budeme furt rozdelení na my a oni. Jakým spôsobom sa potom dajú tie voľby vyhrávať, alebo vyhrávať tak, aby sme mohli presadzovať v pokojnej atmosfére toho, čo nám ide. V starých čínskych spisoch sa píše, ja milujem Tao Te Ching, napríklad sa píše, že dobrá vláda je taká, o ktorej ľudia ani nevedia, že existuje. Áno. To bola Odorova. Veľmi dobrá. Áno. Čiže toto sú veci, ktoré ma trápia a potom samozrejme vlastne také slova, ako je empatia, láskavosť, súcit, pozitívne emócie znejú ako strašlivé klišé. Ale aby nezneli ako strašlivé klišé, tak čo treba spraviť? Ja sa skláňam hlboko pred tými Slovákmi, a Čechmi, a Maďarmi, a Poliakmi, a Američanmi, a kýmkoľvek, ktorí dokážu proste toto posolstvo šíriť v teréne. Akciou, tým, čo robia, tým dobrovoľníkom, tým humanitárnym pracovníkom, to sú úžasní ľudia. A tým médiám, ktoré im otvárajú dvere, a tým neziskovkám, ktoré sú pod každodennou palbou a robia presne toto. Presne toto. Bodaj by mali väčší priestor, bodaj by mali väčšiu akcieschopnosť, bodaj by ich bolo viacej. Bodaj. No a toto všetko teda nie len neziskovky organizujú, ale hlavne oni, však štát je blbec, čo si budeme hovoriť. No a teraz na Slovensku idú vlastne prijať, na Slovensku to volajú ruský zákon, ale oprávnene to volajú ruský zákon. Však ty si bol kedysi asi pri vzniku nadácie Milana Šimečku. To si bol, asi určite. Určite si bol, no však jasné. A jedna z dlhoročných riaditeľiek, myslím Ingrid, teraz pracuje u nás v Týždni. Tak čo ty hovoríš na ten zákon, respektíve, že prečo ho chcú tak zúrivo prijať? Dve veci. Prvá. A občianská spoločnosť, ktorá je reprezentovaná týmto sektorom občianským, ale aj jednotlivcami, ktorí sú aktívni občania, bola vždycky chápaná politickými lídrami, ktorí nemali radi liberálnu demokraciu ako nepriateľ, ako konkurent, ako ten, kto im pozerá na prsty a nie ako partner. To bola aj pravda. Nie ako partner. Hej? Čiže pre autoritatívnych vodcov je občianská spoločnosť nepriateľ, pre autoritatívnych vodcov má byť nepriateľ. Pretože toto je misia občianskej spoločnosti, oni sú nositelia vzdoru a rebelie a toto je ich funkcia. Ale ani toto nehovorím poprvý raz, musím to povedať. Občianská spoločnosť existuje iba v liberálnych demokraciách. Márne by si ju hľadal v Afganistáne, márne by si ju hľadal proste bla bla bla, kde chceš. V neslobodných režimoch proste neexistuje. Ale keď hovorím v neslobodných režimoch, neexistujú ani v Rusku. Ani v Číne. Ani v Číne. Tam, keď sme takto sa rozprávali, no tak za
hodinu sú tu policajti a za 3 hodiny si v base. Čiže tí ľudia, ktorí dneska mávajú tými heslami proti liberalizmu a liberálnej demokracie, sú vlastne potkaniari, ktorí získavajú na svoju stranu verejnosť, ktorá kráča do priepastia. To je zle. Ale pokiaľ liberálna demokracia prežije, tak práve títo ľudia sú aj našou šancou. Proste ukazujú, ako by to mohlo vyzerať, keby u toho lízu boli príliš dlho. Ako by to mohlo vyzerať tej spoločnosti. Držať hubu a krok, byť loajálny, myslieť iba na seba a na svoju kariéru a na svoje prachy. No, vidíme, že v Maďarsku vedie ten opozičný líder, však to ešte neznamená, že aj vyhrá v tých voľbách a to ešte neznamená, aj keď vyhrá, že zmení to Maďarsko úplne k lepšiemu, lebo však on je dieťa Fidesu, áno, čo si budeme hovoriť. A na Slovensku Robert Fico stráca a tá opozícia je, aká je. No a to sa ťa chcem spýtať, že kopu mojich známych, priateľov, ktorých si vážim, hovoria, že tá opozícia ako keby ani nemala chuť vládnuť, že sa chová tak dosť bezprízorne. Ty to ako vnímaš z Prahy? Ja neviem, o čom premýšľa Michal Šimečka, ja neviem, o čom premýšľajú lídri súčasnej opozície. Ja viem, čo sa objavuje v médiách ako ich posolstvo a myslím si, že z 80% je to proste kritika stávajúcej moci. Možno z 90%. Ale ľudia, ktorí poznajú situáciu, ktorá nastala v Európe po veľkých a dramatických zvratoch, napríklad po druhej svetovej vojne, po prvej svetovej vojne, po novembri 89, vedia, že kľúčová agenda lídrov pre budúcnosť je, čo bude potom. Čo bude potom? Čo bude potom? To poprvé. Po druhé, ako dlho to bude trvať. Veď my sme generácia poznačená komunizmom, oni budú generácia poznačená Blízkym východom, Ukrajinou a politickým populizmom. Čo bude potom? Čo bude potom? A to ja proste málo počujem, málo vidím, málo sa o tom hovorí. Proste vízie budúcnosti. Tvoj priateľ Peter Zajac hovorí, že je najvyšší čas, aby opozícia ukázala, že dokáže vládnuť spolu a napríklad, aby to ukázala aj takým spôsobom, aby predstavila nejakú tieňovú vládu. No a ja som sa niektorých tých ľudí z opozície pýtal na to a bol som šokovaný. Oni mi povedali, že my to vieme, ale nevieme sa dohodnúť. Oni sa nevedia dohodnúť už teraz na tom, kto by bol aký minister. No tak potom čo vedia? Tak potom každý vie to svoje a prvé, čo spravia, až nastane hodina H, alebo prvá hodina potom, po tej zmene v exekutíve a v parlamente sa začnú hádať o tom, kto bude to a kto bude tamto. A to je veľmi zlé minimálne z dvoch dôvodov, pretože to predýma budúce konflikty a súčasne to ukazuje, že oni tí ľudí sa boja predstaviť. Pretože keby povedali dnes minister financií, minister vnútra, minister zahraničných vecí bude ten a ten, no tak by sa ten človek ocitol zákonite v palbe a pod palbou, ale čo iného je tréning politika pre budúcnosť, ako vedieť obstáť v palbe a pod palbou, vedieť obstáť v diskusii, v kontroverznej diskusii. Takže je to chyba. Ja sa vrátim niekoľko rokov naspäť, keď si teraz hovoril o tom, že obstáť. No však ty si v tej politike bol, aj keď si nebol ani poslanec, ani minister, ale bol si v tej politike a bol si vo významnej pozícii, nie funkcii, ale pozícii. Skončil si v Prahe, lebo však si čelil tomu, čomu si čelil na Slovensku. A ja sa ťa spýtam na záver, obstál si?
A podľa toho, čo mu hovoríš obstáť. Ak človek nevymení pod tlakom proste svoje názory na svet a svoje hodnoty, tak obstál. A nie je podstatné, že či obstál vo funkcii alebo mimo funkcie, či obstál v Bratislave alebo v Prahe. Proste obstál sám pred sebou. Obstál sám pred sebou. A ja keď som hovoril na začiatku o tom, že problémom dneška je schopnosť lídrov, populistických lídrov manipulovať s davmi. Tak dav je jedno telo, jedna duša, jeden vodca. A občan je slobodný práve tým, že sa rozhoduje za seba, o sebe a na vlastné triko. Čiže človek môže obstať ako občan sám pred sebou a to je dôležitejšie ako mať 23% preferencií v nejakých výskumoch verejnej mienky. No, ale si mi neodpovedal, a ja viem, že asi ani neodpovieš. Obstal si? Ja som pred sebou obstal. A ja som proste nemusel zmeniť názory a hodnoty, ako som povedal. Som nemusel zmeniť ani spôsob života. My sme boli generácia, ktorá sa od štandardnej generácie dnešných politikov odlišuje jednou úplne zásadnou vecou. My sme šli do rizika a dobrovoľne a na vlastné triko. Je to revolučná situácia, nie je situácia slobodných volieb, je to situácia odvahy, poctivosti. Boli tam aj hajzli, o tom nie je sporu. Hej? A z tohoto hľadiska si myslím, že som nesklamal ani sám seba, ani svojich blízkych. A nezmenil som nič. Ak mám dneska problémy, ak kto nemá problémy, tak to sú problémy, ktoré riešim proste buď v svojom najbližšom okolí, v svojom privátnom živote, ale vo verejnom živote som čitateľný a vždy som bol. Fedor, no, my sa tu spolu bavíme o takom beznádejnom svete. Ja viem, že to nie je dobrý výraz a ja teraz o chvíľku pôjdem za pánom Fishténom, za ktorým už chodím niekoľko rokov. A on je človek, ktorý vníma Donalda Trumpa úplne ináč ako teda mnohí českí komentátori, ako mnohí ľudia. On to nevidí tak negatívne. Teda neviem, možno už dnes mi niečo iné povie, ale tak čo si ty o tom myslíš? Vieš čo, ja som napísal do denníka N článok o Trumpovi, ktorý mi neuverejnili. Tak, ale názor mám tento. Čiže poviem o tebe, keďže nebol v denníku N. V slovenskom denníku N. V slovenskom denníku N. Kde inak fungujú naprosto spoľahlivo. Ale tak ja to považujem na to, že som ten článok napísal zle. Pre mňa je ten Trump prúšvik a šanca. Hej, ten Trump je pre mňa z môjho hľadiska prúšvik v tom, že to je nepredvídateľný politik a neštandardný politik. Politika je zamestnanie ako každé iné, ľudia sa na ňo pripravujú, absolvujú nejaký typ vzdelávania, praxe, kým sa stanú to politikmi, to Trump za sebou nemá. On je proste biznismen na dreň svojich kostí, ale nie je to edukovaný politik štandardného typu. A druhá vec je, že mám u neho pocit, že sa rozhoduje z minúty na minútu, že je absolútne nepredvídateľný. A to nie je dobré, pretože on je svojím spôsobom ako v globálnom význame tohoto slova jeden z najvýznamnejších politikov, ak nie najvýznamnejší súčasného sveta. Zatiaľ. Ale v čom je to dobré? A v čom je ten Trump výzva? A ja teraz hodím na bok hypotézu, že on má tajný plán. Hej, ale obávam sa, že to je ilúzia, že to nie je pravda. Trump prebudil v ľuďoch potrebu venovať sa politike inak ako do tej doby. Trump prebudil v európskych lídroch politických pud sebezáchovy. Trump im povedal vlastne, tak starajte sa viac o svoju bezpečnosť a o svoju prosperitu a nespoliehajte toľko na nás, na Ameriku. Trump povedal ľuďom, ktorých ostrakizuje tvrdo, ich ostrakizuje. To sú menšiny, to sú proste ľudia odkázaní v mnohom na štát. Nespoliehajte sa na štát. A má trošku pravdu. Áno, ale
ale prebudil v ľuďoch potrebu väčšej svojprávnosti a to sa mu teda podarilo, či už chcel alebo nechcel. To je jedna vec. Druhá vec je, že jeho politika je v tých kľúčových témach súčasného sveta taká trošku schizofrénna. Na jednej strane kašle proste na tú Ukrajinu, zdá sa, uvidíme, jak to dopadne. A na druhej strane preferuje tú izraelskú blízkovýchodnú politiku. Ale nie je to konzistentná politika. Nie je to konzistentná politika z hľadiska demokracie, z hľadiska chápania suverenity štátov a z hľadiska proste istej spravodlivosti, či ak to mám povedať. Hej? Čiže všetko to kontroverzné v Trumpovi, pokiaľ neprevalcuje ostatný svet, pokiaľ nevyvolá nejakú veľkú kataklizmu, je súčasne budíček pre liberálne demokracie a je to dobré a je to najvyšší čas. Hej? Je to najvyšší čas. Ja teraz čítam knižku, veľmi dobrú knižku, vyšla v nakladateľstve v edícii denníka N a volá sa Ako vyhrať informačnú vojnu. A tam ten autor sa volá Peter Pomerančev, tam rozmýšľa vlastne o tom, aká je úloha dezinformácií v súčasnej spoločnosti a bere si ako príklad jednoho chlapíka, ktorý fungoval a infiltroval nacistickú propagandu. A každá propaganda chce byť účinná. Ja si nerobím ilúzie o tom, že izraelská propaganda neexistuje, alebo ukrajinská propaganda neexistuje. Ale tá demarkačná línia, tá otázka, ktorú si my dávame, je, že či je dovolené používať lož pre dobré ciele. Lož pre dobré ciele. Máš odpoveď na túto otázku? Ja mám ale zlú, že áno. Ja mám sklon tvrdiť to isté, čo ty, ak si mám zacigániť preto, aby som zabránil nacistom vo vraždení Židov, alebo migrantov, alebo ja neviem koho, menšín, LGBT+, tak si zaklamem, hej? Ale keď si zvyknem, že klamanie môže mať pozitívny efekt, nestane sa zo mňa proste klamár a je lož cesta do budúcnosti. Nemám odpoveď na túto otázku, ale rovnako nemám odpovede ako na milión vecí a mimochodom. Začínajú ma dobre štvať ľudia, ktorí vystupujú autoritatívne v médiách ako spoločenské celebrity, verejné osobnosti a ktoré nám dnes a denne rozprávajú, ako ten alebo tamten problém vyriešiť bez zbytku. A hovno. A nič. Nebolo by lepšie si pripustiť proste, že tá pravda nie je jedna, že tých pravd je strašne veľa, že každá interpretácia nejakej konkrétnej udalosti je súčasne jej dezinterpretácia a že pravdu treba hľadať proste v takom obcovaní rôznych názorov a práv medzi sebou, pokiaľ to nie sú extrémne, teroristické, fanatické, blá, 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 názory a postoje. Takže podľa teba ten Trump je možno svojím spôsobom nádej sveta, ktorý mení. Ale pozri sa, hovorí sa napríklad o jadrových zbraniach a zbraniach hromadného ničenia, že ich odstrašujúci efekt zachoval 80 rokov na tomto území mier. Hej? Tak ak je treba mať v jednej ruke holubicu mieru a v druhej ruke proste raketu s jadrovou hlavicou, no tak žijeme proste v strašne vrátkom svete a máme proste tú kataklizmu na dosah ruky. Toto nie je apokalyptická vízia, toto je realita dneška. Čo my vieme, aká blbosť z úst Donalda Trumpa vyvolá
proste reťazový efekt. Neboli sme v minulých dňoch svedkami toho, ako jeho úsilie o prímerie alebo trvalý mier medzi Ukrajinou a Ruskom viedol vlastne k masakru nevinných civilistov. No, presne. A nie sme svedkami toho, ako na tom Blízkom východe jeden teroristický útok na suverénny štát viedol k smrti desiatok tisíc nevinných civilistov. A nie sú všetky vojny nakoniec o tom, že v mene nejakých idiotských hesiel o národe, suverenite a mýtoch o veľkom niečom, napríklad Rusku alebo starých nejakých Slovanov, proste vedú k fatálnym koncom. Hej. No ale to tu máme celé dejiny. To tu máme celé dejiny. Otázka je, že či by sme žili celé dejiny, alebo nežijeme tu a teraz. Hej. A to, na čo ja primárne myslím, je dôstojný život mojich detí a vnúčat. Hej. Blízkych, blížnych. To je všetko. Primárne na to myslím. A že to súvisí s nejakým kontextom, ktorý už nie je domáci, je jasné, ale je verejný, je jasné. A že na to nedošiahnem rukami, je tiež jasné, ale že ich nemám takto zložiť niekde, proste to by bola rezignácia na niečo podstatné, na zmysel ľudského života, ktorý spočíva v prekonávaní ťažkosti a nie v svetle na konci tunela. Ani by ťa nebavilo tak žiť, ako ťa poznám. No tak mňa osobne nie. Moja žena by bola radšej, keby som takto žil, ale proste nemám to vo výbave.